priatelia, kamaráti, milí facebookoví spolubojovníci. Dnes si vás v tomto videu, ktoré bude asi najdôležitejšie z mojej sérii videí na YouTube, si predstavíme letný rez jabloní. K čomu nám tento letný rez slúži? On je vlastne na to, aby sme korunu stromu presvetlili, čo bude mať za následok, že sa nám budú jablčka lepšie vyfarbovať, lepšie, rýchlejšie dozrievať. A kvôli tomu, aby sme podporili tvorbu nových kvetných púčikov. Letný rez, na rozdiel od toho zimného rezu, nemá vplyv na rast stromu, ale má vplyv na rodivosť. Zimný rez, keď spravím v zime, vo februári, v marci, na jar, no tak má vplyv na to, že mi vyrastú nové prírastky, ale tento letný, z neho sa tvoria kvetné púčiky. Existuje viacero druhov rezu, pekrunov, gaucherov, tie ja vôbec nepoužívam, to je zakracovanie prírastkov, to je podľa mňa zbytočné, ale ktorý používam sa volá loretov rez. Ten je vlastne loretov rez, keby sme sa pozerali bližšie na konárik, ktorý tuto pokračoval, mal pokračovateľa, je to vlastne zakrátenie na kvetný púčik z predchádzajúceho roku, hej, ktorý sa nám obnoví a na budúci rok vyrastie ako nový konárik. Takže to je loretov rez. Ten si dnes aj predvedieme, ale predvedieme si aj iné rezy, vlastne tie preriedzovacie, a ukážeme si, čo by sme mali robiť a čomu by sme sa mali úplne vyvarovať. Čomu by sme sa mali teda úplne vyvarovať, hej? Keď sa pozrieme na celý strom takto z diaľky, u mňa nikdy nezbadáte, že prídem k stromu a všetky tieto jednoročné špičiaky, ktoré mi tento rok narástli, že ich skrátim na 3-4 očka, ako to niektorí robia. Hej, to je to najhoršie pre strom, čo môžete spraviť. Keď zakrátim, poď sem, Katka, keď zakrátim tento výhon, ktorý mi vyrašil tento rok, odtiaľto až sem, hej, má vyše pol metra. Keby som ho teraz zakrátil za tretím dobre vyvinutým lístkom, čiže na 3 očka, hej, tak na budúci rok nezískam ani jeden kvetný púčik, ale z týchto 3 očiek mi vyrastú 3 takéto šlahúne. Dostaneme metlu. To ja nechcem. Ja potrebujem kvetné púčiky, aby mi jabloň zarodila. Čo ja nechám? Čo ja spravím? Keď ponechám tento výhon bez rezu, na budúci rok zo všetkých týchto listových očiek, ktoré tu my vidíme pozdĺž celého konáriku, sa mi vytvoria púčiky kvetné, ako to môžeme vidieť tu, ktoré sa nám vytvorili aj tuto. Toto je kvetný púčik, hej, takýto ostrý, z ktorého ide viac lístkov. Sa mi vytvoria na budúci rok kvetné púčiky a až na ďalší rok, čiže až na 3. rok, mi kvetné púčiky zakvitnú a ja budem mať pozdĺž celého tohto konára krásnu násadu jablk, hej, takže najhoršie, čo môžete spraviť, že v lete prídete a budete takto zakracovať všetky letorasty, či už o 1/3, o 1/4. Nechávame ich celé. Keď už chceme zakracovať, pretože tuto bolo pár výhonov, ktoré išli von, tak zakrátime na takúto maličku bodku, na týchto pár lístočkov, čo je tu na konci, hej, že tento by som zakrátil takto, hej, tuto, ja to teraz nespravím, že by som ho tuto zakrátil úplne na maličký centimeter na púčik, kde sa mi vytvorí kvetný púčik tento rok, neskôršie, bude odolnejší a na budúci rok mi z nejakého púčiku, ktorý mi tu zostal, znova vyrastie konárik, ale to už je irelevantné, pretože ja tam ten kvetný púčik budem mať a ja ten konárik odstránim. Takže teraz by sme skončili asi tak prvú časť tohto videa a v ďalšej časti si ukážeme už priamo ten rez v korune stromu. Dobre, teraz sa pozrime, vysvetlíme si význam, že nemá význam pri letnom reze odstraňovať tieto jednoročné šlahúne. Hej, pozrime sa. Toto odtiaľto až sem mi vyrástlo počas minulého roka, počas roku, čo bolo minulý rok, 2013, hej. A pozrime sa, akú obrovskú násadu som našiel na jednoročnom dreve, hej. Na jednoročnom dreve. Teraz, keby som minulý rok prišiel a celého odstranil na 3 očka, tak tieto jablčka, ktoré tu mám, tu určite mať nebudem, hej, takže má to určite význam to jednoročné drevo nechávať. Na jednoročnom dreve nám rodí pár odrôd, ako napríklad rubín a rubinola. Na konci takéhoto jednoročného prírastku si oni spravia kvetný púčik, ktorý zarodí, hej, na konci budem mať jablčko, ktorý mi ten letoraz, ktorý smeroval hore,
nasmeruje takto do vodorovnej polohy, kde sa mi tu vytvorí počas roka obrast. Jablčko dozrie, ja ho môžem, hej, potom skonzumovať. Takže odstraňovanie jednoročných výhonkov pri niektorých odrodách znamená zhadzovanie úrody na zem. Takže záhradkári dbáme aj na to.